V Oravskej Polhore pred kostolom inštalovali výstavu, ktorú tvoria fotografie zachytávajúce stretnutie Jána Pavla II. S obyvateľmi Slovenska, ako aj zábery z jeho poslednej rozlúčky. V Oravskej Polhore bola pred veľkonočnými sviatkami otvorená výstava k 5. výročiu úmrtia Jána Pavla II. Táto výstava vznikla na základe projektu, ktorý obec Oravská Polhora má s Vadovicami na báze kultúry a kultúrneho dedičstva. Wystawa, którą tutaj prezentujemy, ma również za zadanie przypomnieć nam, jak ważną postacią dla katolików, dla chrześcijan był Ojciec Święty Jan Paweł II. Osobnosť Jána Pavla II. Je hlbokým symbolom všetkých veriacich. Pápež sa stal zároveň aj veľkým priateľom Slovákov. K Orave mal blízky vzťah. A hlavne aj priateľov našej obce, lebo nemálo kto sa môže pochváliť tým, že chodil dosť často na Babiu horu, ktorá patrí do katastru Oravskej Polhory. Fotografie zachytávajú jeho pamiatku, zväčšnili moment jeho smrti či modlitby a smutok veriacich po celom svete. Są tutaj zdjęcia z Polski, z Europy, z Ameryki Łacińskiej, ze Stanów Zjednoczonych. Dodatkowo, wiedząc, że Jan Paweł II nie był tylko papieżem Polaków, był również papieżem wszystkich Słowian, również Słowaków, powiększyliśmy tę wystawę o zdjęcia z 2003 roku prezentujące pielgrzymkę Jana Pawła II na ziemię słowacką. Výstava je najbližšie 3 týždne v Oravskej Polhore sprístupnená naozaj každému. Čo na záver dodať z tejto výstavy? Aspoň jediné posolstvo tohto veľkého človeka, keď je aj to 5. výročie. Aby sa do ľudí dostala ľudskosť, tolerantnosť a blaho zo života. Z Oravskej Polhory pre televíziu Oravia Monika Huráková.